OK, svetlá sú vypnuté, som zaostrený. Ideme na to. Čaute ľudia, moje meno je Sexploited a ja vás vítam pri ďalšom videu. Takisto ako aj Moma a Matúš dostali kartu, ktorá sa dá ukradnúť, takisto aj ja som ju... OK. Veď. Takže dámy a páni, v tomto mi to došlo a idem tam teraz skúsiť zavolať. Takže vyberám to stade. Opíšem si číslo. Kamo, číslo nemám opísané a idem volať. Keby dáčo, tak tento mobil mám z obchodu zošrotuj.sk. Ahoj Exploited, mám pre teba malú úlohu. Musíš prísť za nejakým tínedžerom vonku a donútiť ho povedať nevedomky slovo ponožka. Really? OK, dámy a páni, idem na to. Kamo, povedz slovo, keď ťa prvé napadne. Nehovor mi, kamo, ty si pre mňa cudzia stonožka. No ja by som sa na tvojom mieste zasmial. Vidím, že to bol kvalitný smiech. Dámy a páni, ako vidíte, tak sa mi to podarilo a ukradol som pre vás tieto dve brutálne ponožky. Kamo... Matúš, ja ti ich radšej darujem, kamo. Lebo ja viem, že ty máš vždy jednu ponožku takú a druhú takú. Kamo, ne. Tak ja ti aspoň darujem tieto ponožky, ktoré sú po páre. Peter, ty si šulín. Ne. Peter, konečne budem mať rovnaké páry ponožiek. A poďme si spokojne teraz zjesť moje uhorky. Všetky ich zjem a vypijem z nich šťavu. Dámy a páni, pozrite, ako je opäť Matúš oblečený. Kamo, ja nosím také veci, aké ty budeš nosiť o rok. Takže čauko. Tak dámy a páni, teraz si ešte idem zavolať a uvidím, či som to vlastne odomkol. Ja ťa musím sklamať, ale ty si to nesplnil. Pretože ten chlapec povedal, že stonožka, nie ponožka. Čo? Takže to znamená... Ale počúvaj ma... Každopádne som to ukradol a mám to tu pre vás. Každopádne, toto bude z tohto videjka už úplne všetko. A, B, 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 Y, Z, Z. Ak by ste aj vy chceli túto kartu, ktorá sa dá ukradnúť, tak ho jednoducho... Veď viete. Takže hrajte sa. Fantasticky. Tak ľudia, dostali sa ku koncu videa, ja som rád, že ste to pozerali a ak sa vám páčilo toto moje napodobnenie Exploiteda, tak určite hoďte like a budem veľmi rád za zdieľanie. A inak po prípade do komentáru mi napíšte, koho mám na budúce napodobniť. Ak ste nevideli minulé video, kde Expla tiež napodobňujem, tak choďte pozrieť. Dokonca to Explo aj komentoval. Videl, aký som chudák? OK, to bude všetko, majte sa pekne, vidíme sa na budúce, čaute.